Tento raz posunieme túto hudobnú umelú inteligenciu až na jej hranice. Dokáže vytvoriť Corridos, rapovú skladbu, niečo naozaj drsné? Na to použijeme Vibe Me. Jednu... Čo? Umelú inteligenciu, kde sa pokúsime vytvoriť našu oficiálnu pieseň. Bez toho, aby to vybuchlo. Bez toho, aby to vybuchlo. Ale ja som to už povedal. A aby to nevybuchlo, použijeme webovú verziu, ktorú práve vydali. A uvidíme, či je naozaj taká silná. Uvidíme, či je fakt taká AI. Fakt AI. Uvidíme, či je fakt taká AI. A aby sme zistili, či je fakt taká AI, má možnosť, kde môže pesničke pridadiť jej vlastný videoklip. Bez autorskoprávnych nárokov. Jedna pesnička, rapová, Ktorá je o Misaki a Verfriendovi. Čo? NEC obsahuje umelecké meno Misaki a Verfriend. Veď to sme my! Tak teda, Corrido o Verfriend. Verfriend. Oj áno, vynechajte meno tak. No tak, pridaj hlasitosť, znie to božsky. Ozval sa mi Verfriend s jedným plánom. Pridaj hlasitosť. Ozval sa mi Verfriend s fakt čudným plánom. YouTube videá prekračujúce drzosť. Verfriend! Nev to trvá až do mesiaca. Odtiaľ to až do štátov. Ide to ďalej. Ak to svet chce, stane sa to virálne. Prines odkaz. Nie. Zastavil som to. Ak je to dobre na Corridos. No teda. Corrido o Misaki a Verfriend, ktorý je o tom, ako pašujú videá z YouTube do Spojených štátov. A dajú na ne autorské práva. Ach áno, a dajú na ne autorské práva. Teraz už neviem, či môžeme dať do všetkého, čo robíme. Nie, veď nikto, nie. Modrý pes. Robia videá o modrom psovi a digitálny cirkus. S klaunkou A zubárom. a daj tam fialového králika. A čo ešte? To je všetko, nie? Aha. Hej! Misaki a Verfriend vyšli so svojou víziou. Prekračovali videá na sever s čistým odhodlaním. Priniesli so sebou modrého psa. Hľuga požehnaní. Továrení náhračky, ktorá rozbíja monitor. A digitálny cirkus kráčal s kaunom a zubáčom. A fialový králik skákal medzi obrazovkami a prúdmi. Dotkli sa vrcholu, prišla im reklamácia Misaki a Verfriend. Už boli na... Jej! No teda. To je ale dobrý Corrido. Že im nemonetizovali kanál? Zrušili ti to. Čo? A už sme jeden mali, ale zrušili nám ho. A kráčali v daždi. Áno. Boli to lúzri. A kúpili tovar od modrého psa za 6,000 pesos. To nie je zle. Tento modrý pes. Je mŕtvý, pretože je mŕtvý. Je mŕtv? Prečo je mŕtvý? Aj, na Verfrienda spadlo 7 kanálov na zem. Jeden po druhom, aká rana. Zostal sa pozerať na oblohu. Misaki bol na tom rovnako. S jeho kanálom v popole. Dvaja lúzri bez mapy. Dva smiechy s jazvami kráčajúce v daždi. Bez peňazí, bez východiska, s rozbitými podrážkami. Misaki a Verfriend. Wow, keď všetko stícho. Bravo! Náš príbeh! Vojnová pieseň vo forme corrido, tumbado, napríklad ako Peso Pluma. Peso Plumon. Peso Plumon. Ako by som to povedala? Ten sirup na nádchu, alebo niečo také? Alebo ako to je?
na kašeľ a s tým sírupom na kašeľ. Misaki a Verfriend idú v kolóne s oknami hore, pozerajú sa kto som, diamanty v rukách sa lesknú na slnku a sirup na kašel vždy ide s tými dvoma. O nás, ale že už žijeme ten tvrdý život, nie? S tými lambami a tak. Majú Lambo. Nie, ale môžeš stendať tú frázu, nie? Okay. Ako taká tá vec. Dvere od Lamba. Dvere od lamba, nie? Dvere Lambo? Lenže oni nehovoria presne o lambe. A keďže si už vymýšľa kopec vecí o živote s kopou peňazí... Dvere od Lamba. Dvere od lamba. Pripravení, chlapci? Woo! Lambo! Woo! Lambo reve, tmavé sklá, striebro na zápesti, zlato na tvrdom krku. Smiali sa z hladu, dnes jedia z budúcnosti. A v dome majú mačky s väčším luxusom ako osol. Ja som jedna mačka, chvost hore, spia na vankúši s vaňou a jedlom. Má svoju rutinu, svoju kráľovnu a svoj kút. Žije lepšie ako mnohí, čo premrhajú život. Dvere od Lamba, ak sa ozvú dvere, začína sa zábava. Pozri, aby si pustil Ozumu. Nech je to Gato, uvidíme, či to dokáže. Super aute však, pretože sú to dvere od Lamba, 100 kreditov. S Bohom! Nehovor vážne, 100 kreditov. Tmavé sklo, striebro na zápesti, zlato na tvrdom krku. Smiali sa z hladu, dnes jedia z budúcnosti. A tá mačka... Nie, to nie, tak to nie. Čo tak? Chcete storyboard k hudobnému videu? Áno. Verfriend. No tak, pošli mi pesničku o dverách lamba. Už je to hotové? Tuto ide. Tuto ide. Čistý, striebro na zápesti, zlato na tvrdom krku. Smiali sa z hladu, dnes jedia z budúcnosti. A doma majú mačky, ktoré žijú luxusnejšie ako osol. 8 ušraftilých mačiek, chvosty hore, spia na vankúši s vaničkou a jedlom. Majú svoju rutinu, svoju kráľovnú a svoj kútik. Žijú lepšie ako mnohí, ktorí premrhajú život. Všetko vniklo z flowu, z digitálneho cirkusu. Šaška urobila otočku a zub dal bodku na záver. Ocko fialový králik, brutálna továreň, živá hračka na predaj. A peniaze na víru, dvere od Lamba. Neviem, čo povedať. AI bola naozaj veľmi AI. A nezabudnite, priatelia, ak si chcete vytvoriť vlastné piesne a vlastné videá La Puerta e Lambo, alebo svoje vlastné Corridos Tumbados, alebo čokoľvek iné, V popise vám necháme odkaz, aby ste si mohli vytvoriť vlastné piesne a videá. Takže, priatelia, ak nás chcete vidieť robiť viac takýchto videí, Alebo chcete, aby sme dokončili video La Puerta el Lambo? Napíšte nám do komentárov. La puerta e Lambo, keď sa ozve dvere, začína sa zábava. La puerta e Lambo. Leti. A predtým, než skončíme, kompletná webová verzia Vibe Me IA bola už oficiálne spustená. Teraz si môžete vychutnať presne ten istý zážitok z tvorby aj zo svojho počítača. Ak ju chcete vyskúšať, kliknite na odkaz, ktorý som vám nechal v popise. Pozrite sa na to.